Jadierka so šupkou predávame aj takéto pražené so solou. Máme v ponuke toto, čo držím práve v pravej ruke, najlepšie, najpredávanejšie, úplne že perfektné balenie 1 kg, ktoré myslím si, že každý fanúšik tekvicových jadierok spotrebuje veľmi rýchlo. Potom tu máme takú strednú voľbu, 420 gramové a ešte máme aj 200 gramové jadierka, ktoré sú veľmi vhodné, keď idete niekde na návštevu, tak ich môžete strčiť do darčekovej tašky napríklad k nejakým dezertom. Myslím si, že jadierka sú fantastická voľba pre úplne každú návštevu darček. Jadierka so šupkou pestujeme u nás v Malom Cetíne na našej farme, farma Tekvička. A pražíme jadierka do zlatista za pomoci veľkoplošnej pražičky. Pražíme ich s morskou solou, takže pokropíme ich vlastne vodou, aby sa tá sol morská na tie jadierka prilepila. A pri pražení vlastne tie jadierka zmenia trocha štruktúru, alebo teda napučia a majú takú veľmi výraznú orieškovú chuť a sú tak jemne osolené, tak akurát. Veľmi dobré sú pri sledovaní nejakého hokejového alebo futbalového zápasu, takisto pri nejakých rodinných podujatí, ponúknuť ich môžete návšteve. Sú veľmi dobrou alternatívou ku rôznym nejakým slaným pochutinám, ktoré máte v obľúbe, tak to si určite zaručene obľúbite tiež. A toto sú v podstate moje najobľúbenejšie jadierka, ktoré máme v ponuke. Keď začnem lúskať, tak neviem prestať.